Čakali sme, čo s nami tá zimná príprava spraví, prechod cez modlej trávy na takúto prírodnú, ako kombinácia na to moc nám nevyhovala, vlastne bolo taký jednoduchší fotbal, ale dokázali sme to zvládnuť aj v týchto náročnejších podmienkach, čo sme radi vlastne a domáci si vypracovali síce zápase pár príležitostí, ale vzadu sme to udržali na nohu, na nulu, čo sme vlastne spokojní maximálne. A čakali sme, že predu sa presadíme nejakým gólom, len nevedeli sme, čo máme očakávať vlastne od domácich ofenzíve. Výsledok je pre nás výborný, tak sme radi. Určite takto nejako sme si to predstavovali, že vlastne vyhráme, išli sme si za tým víťazstvom od prvej minúty a sme radi za tie 3 body a veríme, že to bude dobrý štart pre každého z nás.